Ahoj, vítajte pri novom recepte z 89. roku. Dneska si spolu pripravíme halušky s tvarohom. Budeme potrebovať hrubú múku, vajíčko, soľ, bravčovú masť, slaninu, tvaroh a vodu. V múke rozmiešame soľ, pridáme vajíčko, vlažnú vodu a premiešame. Cesto dáme na lopár a odhádzujeme halušky do vriacej osolenej vody. Keď halušky vyplávajú na povrch, precedíme ich a necháme odkvapkať. V hrnci roztopíme masť, pridáme slaninu a opečieme. Pridáme halušky, tvaroh a premiešame. Dnešnému receptu dávam 8 bodov z 10 a 1 bod strhávam, pretože chýbalo uvedené množstvo vody v recepte. A ešte halušky sa mi zdali málo slané, takže ešte som ich potrebovala dosoliť. Inak, aj keď som sa bála ručného hackania halušiek, nakoniec to bolo celkom jednoduché. Ďakujem za sledovanie a uvidíme sa znova na budúce.